Blahoslavená Panna Mária sa zjavila tu na kopci zjavenia 24. júna v 81. a v tretí deň už 26. júna nám dala posolstvo cez vizionárku Máriu Pavlovič Lunety. Pokoj, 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 nech zavládne medzi Bohom a človekom a ľuďmi navzájom. Presne 10 rokov po tomto posolstve sa tu v týchto miestach začala krvavá, strašná vojna. A v každom vojne, po vojne zostanú ranení, zaťažení, unavení, zranení a vojna nikdy nič nikomu dobre nepriniesla. Až vtedy sme pochopili vážnosť posolstva Panny Márie. Naliehavosť a potrebu toho pokoja medzi Bohom a človekom a medzi ľuďmi navzájom. Vojna sa odohráva v srdci človeka. Vojna sa začína vždy v srdci človeka. A to nie len vojny medzi štátmi a národmi, ale naše každodenné, rodinné vojny. Aké je dôležité mať pokoj srdca. Panna Mária v jednom posolstve povedala: drahé deti, iba môj syn Ježiš vám môže dať pravdivý, skutočný pokoj. A počas tejto vojny Panna Mária nás často pozývala k modlitbe ruženca. Sú zaujímavé jej posolstvá práve počas vojny v 90. rokoch od 90. do 95. Ona často hovorila o pôsobení Satana, o Satanovi, ktorý chce vojnu, chce zničiť životy na celej zemi, ktorý chce ukradnúť pokoj ľudskému srdcu. On chce zničiť, rozdeliť, podeliť a ona sa nebojí hovoriť o Satanovi. Vie, akú veľkú silu ničiacu má, ale takisto vie, že je bezmocný, pretože je to stvorenie jediný, ktorý zvíťazil zlo a zlého, to je Ježiš Kristus. Zvíťazil to, čo najviac ohrozuje človeka, a to je Satan, to je hriech, to je smrť. Proti tomu všetkému my nemôžeme bojovať, pretože ľudské síly nestačia proti zlu Satanovi. Jediné, čo nám zostáva, je sústrediť sa na Ježiša a snažiť sa byť podobný jeho srdcu, jeho myšlienkam, jemu samotnému, jeho citom. A vieme, čo Ježiš povedal: môj pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nedávam vám pokoj, ako dáva svet. Ježišov pokoj neprichádza len tak. On prichádza z kríža, kde sa odohralo víťazstvo. Ježiš na kríži nevíťazí nad človekom, ale víťazí nad tým, čo človeka ohrozuje. A kríž vieme, že nepochádza od Boha. Kríž si nevymyslel Boh, nebeský Otec, svojou rukou nespustil z neba na zem kríž. Kríž to vymyslel človek, to je plod ľudského rozumu, ľudského egoizmu a zloby. A práve tento kríž, nezmyselnosť utrpenia, Ježiš premenil na život. A práve na tom kríži sa odohrala naša spása, vykúpenie. Ježiš chce, aby sme nasledovali jeho logiku. Logika zla je zničiť, ukradnúť, zhábať, privlastniť si, mať. A Ježišova logika je iná. Ježiš hovorí: ak ťa niekto udrie po líci, nastav mu aj druhé. A my vieme takisto, že Ježiš bol v jednej situácii, keď vojak ho udrel, ale on mu nenastavil druhú tvár, druhé líco. Hovorí: ak som zle povedal, prečo si ma udrel? Ak je to zlé, dokáž. Ježiš chce iba, aby sme nevpadli do logiky zla. Aby princíp nášho pôsobenia nebolo zlo. A my máme právo brániť život. Každý človek je božská osobnosť, má dôstojnosť, ale nemali by sme dovoliť, aby zlo zavládlo v našich myšlienkach, reakciách, pôsobení. Koľko je príkladov ľudí,
ktorých som stretol práve počas vojny, ktorá prebiehala tu v našej oblasti. Nepredstaviteľné je ľudsky odpustiť. A spomínam si na jednu ženu, na interviu s ňou, ktorej zabili muža, znásilnili ju a ona otehotnela a porodila to dieťa. Odohrával sa v jej srdci a v živote veľký zápas, čo má urobiť s tým dieťaťom, zabiť alebo ho nechať žiť. A Božia sila sa prejavila. Ona sa rozhodla zanechať to dieťa, nechať ho žiť, teda odpustiť vrahom svojho muža, aj násilníkom, a prijala toto dieťa spolu s ostatnými deťmi, ktoré mala so svojím mužom, ktorého zavraždili. Zobrala toto dieťa, vychovala ho a ono bolo vlastne dieťa ako plod znásilnenia. Silou viery dokázala sa pozerať na Ježiša vzkrieseného, ukrižovaného a vzkrieseného, ktorý jej dal silu prekonať toto zlo, aby prekonala zlo, logiku zla, ktoré chce zničiť, zabiť. Spomínam si na nášho zosnulého kardinála Kuchariča, ktorý hovoril nášmu národu: ak tvoj dom zapálili, nezapáli ty ich. Ak zavraždili tvojich rodičov, nerob to ty. A logika sveta je iná, logika zla je iná. Človek sa chce pomstiť a myslí si, že tak zmenší zlo, ale zlo sa len a len zväčšuje, narastá. A iba nám zostáva, ak chceme patriť Ježišovi, snažiť sa byť ako On, vo viere, vedieť, že nás očakáva sláva, ktorá patrí iba Jemu. A to víťazstvo, ktoré patrí iba Jemu, to víťazstvo, ktoré mu dáva nebeský Otec, je aj naše. My sme účastní a my vieme, že Ježiš nám neprisľúbil raj na zemi, ale nám prisľúbil priviesť nás do raja cez poníženie, utrpenie. A keď človek žije vo viere, aj utrpenie, aj kríž, vtedy toto utrpenie je prežiarené, má nový zmysel. Toto utrpenie viac nie je ničiace, ale má v sebe nový božský život. Nech nám Pán dá tú milosť. A toto želám všetkým tým, zvlášť tým, ktorí prežívajú ťažké chvíle, ktorí sú zranení nenávisťou v pokušení pomstiť sa, pretože zlo je tajomstvo. Ľudský rozum a logika, tajomstvo zla nikdy nemôžeme preniknúť, pochopiť, ale Pán nám ukázal cestu, ktorou máme ísť. A iba takto môžeme zvíťaziť, iba takto jedine môžeme zvíťaziť nad zlom a zlým. Nech nás prežiari svetlo vzkrieseného Krista, svetlo všemohúcnej slávy, aby sa aj v našom živote ukázala, zjavila Božia sila a všemohúcnosť. Amen.